Pred niekoľkými rokmi, vážení priatelia, takto chceli v Európskej únii prijať povinné migračné kvóty. A bolo povedané aj Slovensku, že vy si budete musieť zobrať niekoľko tisíc nelegálnych migrantov, o ktorých nič neviete. Neviete ich mená. Lebo všetci pochádzajú samozrejme zo Sýrie, teda aspoň tvrdia, že pochádzajú zo Sýrie, všetci sa rovnako volajú, všetci sa narodili ten istý deň, lebo nemajú doklady, nemajú nič. A musíme sa o týchto ľudí postarať. To bol pokyn Európskej únie. Našťastie platí jednomyseľnosť v takýchto otázkach, tak došlo rozhodnutiu zavetovať takéto rozhodnutie. Ja som ho zavetoval a povinné migračné kvóty nie sú dnes na stole. Na druhej strane prišla tzv. Povinná solidarita, ktorá hovorí, že ak nezoberiete jedného migranta, musíte zaplatiť 20 000 eur pokutu. Suverénna krajina, hoci je členským štátom Európskej únie, musí mať právo sa rozhodnúť, či príjme alebo nepríjme migranta sama. Predsa môžeme pomôcť krajinám, odkiaľ tí migranti prichádzajú. Potom ich už odtiaľ nedostanete. Migračnú krízu treba riešiť na územiach, odkiaľ títo ľudia odchádzajú do Európy. A presne sever Afriky, Líbia je jedna z týchto krajín. A povedal, poďte so mnou spolupracovať, inak vám Európa zčernie. A mal pravdu.